Je 5:30 ráno a ty si práve naladil petržalské duo na tripu do Barcelony a Aleš, no piče. Je 5:30 ráno a ty si práve naladil petržalské duo na tripu, ale ešte predtým nás čaká toto. What a time to be alive. OK, tak po 15 sekundách máme vybavené. Proste najhorší zápas, čakalo sa 5 rokov. Čau sa zranil, chudák. No nič, už nás zostáva iba ísť do tej Barcelony. Trošku sa bojím. Čo? Neviem, toho letu a tak celkovo. Ty ne? Ja ne. Tak yes, ideme na to. Dobre, tak McGregor to dojebal, ale nevadí, už sme aspoň na letisku. Je 7:30 a my už o chvíľku odlietame. Do Barcelony. Teším sa. Vy už viete, že ideme do Barcelony. Áno. Dobre, teraz musíme ísť 12 kolečiek. Boli to len 4. No dobre, sme odbavení, z toho mám vždycky najväčší stav. Už ide Sára. Či nás náhodou nezastavia, či nemáme 10 kg koksu. No, nemáme. Nič. Nemáme. Prešli sme safe. Takže už sme tu a teraz môžeme ešte hodinu čakať. A vôbec tu není veľa ľudí. V Bratislave je jediné také letisko, kde vojdeš a už si aj na konci. Ale majú tu dobré veci. Pozrite sa, tiktaky a v tom sú malé tiktaky ďalšie. Petržalské duo na tripu. Čaute! Už ideme do lietadla. Posledný nádych v Bratislave. Tento bratislavský vzduch bude mi chýbať. No samozrejme, že už musela byť scéna. Scéna hádka. Lebo išli sme po schodoch, bral mi kufor. Chcela som to natočiť, ale akurát, jak som to začala točiť, tak ho pustila proste iba tak spadol na zem ten kufor a on išiel ďalej. Tak ja, že mi ho mohol zobrať až sem, keď ho aj tak dával hore do tých vecí. A on že ne. Proste Neja by bola rada, že týpeček jej to zobral až hore. Čo ty peček môžeš, ak si nejaký hlavné? Však som jej to zobral po schodoch. A teraz tu odúta sa hen. Vôbec nie som odutá. Je odúta. Dostaneš, vyletíš cestou, no za chvíľu. Za hodinku. Počuli ste o tom pánovi, čo vyletel z toho okna? Tak to on bude druhý. No a sme tu, Barcelona, prvý nádych. Tak tu je vlhko a teplo. Teplý, vlhký vzduch. Teraz musíme sa dostať na druhú stranu Bratislavy, Barcelony, do nášho hotela a samozrejme nemáme žiaden odvoz ani nič, takže... Ideme zisťovať, či ide metro alebo autobus alebo čo. Uvidíme. Takže som zvedavý, či sa tam dostaneme a nevyberú nás po ceste. Zistili sme, že taxík stojí 50 €, takže sme sa rozhodli, že ideme pešo 4,5 hodiny. Ideme stopom. A polka ideme stopom, čiže 2,5 hodiny nám to bude trvať. Plus ten čas, kým nájdeme ten stop, ale ne, ideme. Musíme ísť na autobus, potom prestúpiť na metro, potom zase na iné metro a tak, no, hodina cesty, takže v pohode. Takže dobrodružstvo hneď od začiatku. OK, dali sme to, ideme si sadnúť už konečne do autobusu. A než mi to veľkú fórum bude natáčať. No, už sme tu v centre diania a hľadáme metro. Čiže vysvetlím. Hľadáme metro, musíme ísť tam na metro. Takže hlásime sa z metra. To budeme jak v Praze. Či nás tam nezožerú nejaké opice.
zvládli sme cestu metrom a konečne sme sa ubytovali, takže poďme sa pozrieť, že kde vlastne bývame. Koko, toto nevyzerá zlé. Toto nariť. Akože celkom dobrá kúpeľňa. Úplne fajn. Myslíte, že máme výhľad na more? Lebo vyzerá to, že tá strana by aj mohla byť to more. No, ale pozrime sa na to. Najhorší výhľad 3000. Toto čo sú more sklady? To sme dopadli. Nevadí. Ale nevadí, fajn. Pekná izba. Fajn. No, takže nám zostáva sa už iba prezliecť a ísť spoznávať okolie. Alebo prezlieť sa, no, dať sa do plaviek. Ne, ideme sa najesť. Pravda, ideme sa nájsť, hladní sme jak psi. Videli ste už takéto jablko? Just jablko. Ty kokso, jaké lesklé. Pekné. Milé. To kým sme došli, tak Španielka to tu... No, náš výhľad je veľmi zlý, ale ešte, že na 13. poschodí je čo? Pozrite sa na to. Výhľad na celú Barcelonu. Tu ešte vidíme aj túto Sagradu Familiu. A na druhej strane, pozrite, čo je tam. A na druhej strane more. Ešte takýto bazénik, čiže vyzerá to fajn akože. Ľudia, nech vás Boh ochraňuje ísť niekedy v Španielsku do nejakého prašivého foodcourtu. To bol že najhorší zážitok v mojom živote. Lebo, ale uveďme to na pravú mieru, keďže oni majú od 2. do 5. siestu a nenašli sme žiadnu reštauráciu nejakú otvorenú, ktorá by mala dobré recenzie, tak sme išli proste, tu je obrovské nejaké centrum. Nákupné. Tak z núdze sme si dali proste rice bowl, že čo môžeme tým pokaziť, že dáme si ryžu a mäso. To bolo to najhoršie na svete, čo mohlo a stalo to 30 €. Proste najnechutnejší chálec, čo som v živote mal. Sme to ani nenatočili, lebo sme boli z toho takí sklamaní, že nebudeme to ani natáčať, ale museli sme vám to aspoň povedať. Medzičasom mi tam rovno do ucha revalo decko. Potrebujem sa ísť nejak ukloniť alebo niečo. Niečo sladké. Ak sa tuto v potravinách, normálne nejaká noha je tu. Počkaj, to si už takto. Skoro jak moja. Skoro jak... A to je masné, keď som to chytila normálne, ale dala by som si. Nejaké to má kopítka. No, ideme konečne už očekovať pláž, čo je tam v diaľke. Sara už samozrejme, že prešla na červenú cez prázdny prechod, keď nič nešlo. No a po ceste, jak sme sem išli, nás buzeran malý 10-ročný chcel očorovať na bicykli. Nič proti gejom, ale proste, že žebrák. Normálne rozkopal by som ho. A najprv mi iba, že je dobré, že niečo chce. Mazané ťahy, že on nerozumie, že či my vieme po španielsky, že on nevie anglicky a že či nemáme 1 € na vodu. A v tom zrazu vyletel SBS-kar z nášho hotela, že nech ide do piče okamžite. A my, že ne, že čo, že nejaký malý chlapec. A on, že ne, že to je známa firma, tuto mladý čorkár, že to proste čorujú ľudí. Takže hneď prvý deň, 3 hodiny sme tu a už nás tu chcel chlapec vyčorovať. Vamos a la playa. Pozri, už sme No ale aspoň sme tu už na pláži. Konečne more. Takže... Prvýkrát tento rok sme pri mori. Teraz začalo leto. Dobre, vybrali sme sa trošku do mesta spraviť bordel. Skoro si spadol. Hlavne Sára. Ja? Medzičasom ma zrazilo asi 4-krát auto skoro a bicykel a skúter, ale toto sme na nejakom veľmi peknom námestíčku. Ale musím povedať, že Španielsko, Malorka, na Malorke som bola už asi 5-krát a vyzerá to tu, že takisto. Tak sme v Španielsku, čiže... Ale zás, keď si v Bratislave a keď ideš potom do
bránou nad Toplou, tak je to trošku rozdiel, takže uvidíme. Ideme sa niekde najesť, presne aj vieme kde, len si nepamätám, jak sa to volá a kde to je, takže budeme sa hlásiť už asi od stola. Ocitli sme sa zrazu na námestí. Je to taká známa promenáda, asi najznámejšia v Barcelone, volá sa to že La Rambla. A čítali sme si také recenzie, že je tu akože veľa sa tu kradne a tak, takže sme sa chceli tomu vyhnúť. A náhodne sa prechádzame po meste a sme tu. Čo na to ty hovoríš, že sme tu? Tak už nám tu stihli predať trávu, už sme sa aj nahulili a proste ideme si dať nejaký dobrý chález. Ne, jeden týpek nám tu chcel. Týpek, it's legal, it's legal. Našli sme konečne náš spot na jedenie. Áno, ale pozrite sa, jaká tu je rada. Takže si to musíme trošku vyčakať a ideme chálovať. Ešte dostali dnu a ako prvé nám došlo toto. A už aj ďalšie veci. Thank you. Tento paradajkový chleba. Squido, tieto ringy. To nie je pre mňa, to je pre teba, ja neľúbim ryby. Sára to nemá rada, ale OK, ja som si to dal. Ale prvýkrát sme ochutnali sangriu. A chutí to jak také červené víno, ale trošku také sladšie. Ale je to dobré. Takže ochutnám to. Na to, že nenávidím víno, je to obstojné. No, takže také, pôjde. Bruschetta je lepšia, čo tam je viacej tej paradajky a všetko ostatné, no toto je také, taká trošku sušina. Ale dobre. Máme niečo ďalšie? Máme tieto squid ringy. Toto je hneď čerstvé. Nie je to taká žuvačka. Pôjdička sa to dá kúsať. To bude horúci zemiak. Sára sa konečne dočkala. Mňam, konečne. No ukáž, daj sústo. Po 20 minútach. To bude ešte horúce. Takže odkrojeme si. Fajn. A to vyzerá. Čo hovoríš? Fajn. Ešte nám ako pozornosť podniku dali takýto šotík plus takýto šotík. Takže čo na to hovoríš? Vyskúšame. No ideš. Taste test. Dobre to je, chutí to tak Dobre. karamelovo. Ochutnaj ten druhý. To je hadí jed. Fuj. Fuj. Jak to chutí? Jak robitusy. Je na všetkých ľudí v komentároch. Fuj, a dal si to na ex. Teraz ochutnaj toto. Toto chutí jak Baileys. A toto chutí, jak keď sa vám had spraví do pohára. Dobre, tak poďme si to zhodnotiť, že čo? Jak to vyzeralo teda ten... Kde si? To jedlo? To jedlo, no a jak by si to zhodnotil? Akože ty tapas, bolo to dobré, len škoda, že ja nejem ryby, takže ty si to vychutnal. Tak počkaj, Zjedol si to asi za minútu. poďme zhodnotiť. Ten chlebík s tou paradajkou, bolo to také, že nemasné, neslané, proste namazaná paradajka na topinke, slabúčke, bruschetta lepšie. Potom čo tam bolo? Tie krevety v masle robené, to bolo dobré, to by som dal 10 z 10. Potom tie squid rings, akože boli mekučké, čerstvé a všetko. Čo, kalamáre? Kalamáre, no. Ale neviem, akože asi si to už nedám. A tie zemiaky
obyčajné zemiaky, čiže... Proste zemiaky také vysmažené, jak americké zemiaky a myslela som, že tá omáčka, že to je nejaká ich špeciálna, španielská a že to bude lepšie, výraznejšia chuť, ale chutilo to jak majonéza s kečupom možno. Takže nič moc, ale akože celkový dojem, koľko by A si to... plus ešte ten steak, ja som čakala na ten steak asi že pol hodinu. Potom, čo sme hodinu stáli v rade, čiže neviem, a ten steak ako... Dobre, ja som povedala, že medium well, čiže bol už skôr taký, že well done. No, že taká žuvačka, že ešte teraz to žujem, ale ne. Ale neviem, akože asi doma si robíme lepšie stejky. Ja si tiež myslím, že doma si robíme lepšie stejky. Ale zase moja chyba, možno som si nemala dať proste v takejto reštike steak, ale potkame. recenzie, No že dobre, ja to by som to úplne- tak uzavrel, že dal by som tomu tak, že 6,5, 7 bodov. Ty? S prihľadnutím na to čakanie hodinu. Dobre, už to daje, A plus- bolí ma ruka. Tak 6. Deň číslo 2. No, konečne sme došli naplniť palivo. Keďže sme sa včera rozbili v meste na Chalkách, sme kde? Sme v Mercadone, najlepší obchod v Španielsku. Všetci sa musíte ísť, keď budete v Španielsku. Majú tu tie virálne kokosové zmrzliny, budeme ich chutnať neskôr, ale teraz pozrite sa, tu sme si kúpili už hotové jedlo bolonské, zohrievame si to. Priamo tu si to môžeš zohriať. Tu máš zadarmo príbor. Dobre, už preháňa okolo toho. Chceli sme si toto, nevieme čo to je vôbec, ale bolo to jediné také, že vo vyhrievanom teplom a to seranito nás prilákalo, že to môže byť nejaké dobré mäskový sendvič alebo niečo také, tak poďme to rozbaliť, čo to je. Fúha. Čo tam je? Tak to je nabombené. Koksy. Rajčina, čo je to zelené? Asi paprika. To je no, to paprika. A slaninka, mäsko. No ochutná, ideš na to. Aha. Jaké to je? Stálo to 4,50? 4,50 no. 4,50. Aj toto stálo inak 4,50, je bolonská. Ale dobrý teplý sendvič. Tento, bolonské špagety. No, pene. A fajte, koko. OK. Rozhodol som sa, že už nebudeme jesť vonku a budeme jesť len tu. Po našich pene a tom seráne sandviče ešte tu máme dezert. Lemon cake. Vyzerá to jak pašteka. Aj obal májka. Necháš, poďme sa na to pozrieť. Hus. Tam máš Bravčová masť. kačacia. Za nami tu hučia decka. Necháš. Aha. Kyselé, to je fúha. Ty máš rád citrónové a kyselé. Jaké to je? Proste všetky tieto lacné veci z tohoto supermarketu sú lepšie než všetko, čo sme jedli včera. No už sme konečne vyšli z toho Mercadonového pekla a Sára ma teda... Fuj, to normálne si odplul, ja som to videla. Čo? Vyleteli ti sliny asi 4. Dobre, to je jedno. No, nejsom špinavá? Ne. Určite som, Nejsi že? špinavá. Dobre. Ideme to otvoriť. Pozrite sa na to ľudia. Jak sa to otvára vôbec? 2 hours later. Čo to vlastne je? Ikej. To je, ja ti poviem, to je kokosový orech a v tom je kokosová zmrzlina. Look at this. Pozri sa. To máš normálne oriešok. Au! Ešte na kameru raz. Ne. Au! To boli, to nebol dobrý nápad. Špinoš. No dobre, otvor to. Tu máš lyžičku. Otvor mi one. Pozrite sa na to.
Fúha, vyzerá to akože veľmi dobré. Je to iba, že kokosové a posypané kokosom. Toto chutí jak pingvin. Fúha, už sa na to teším. Ale kokosový pingvin. Dobre ľudia, ja som doteraz o žiadnej tejto trendy. Vyskúšaj si to o hlavu. Je to reálny kokos? Je to duté. Je to... A čo teraz? Tu je plná zmrzlina, takže vieme. No. No ja som to o tom ešte nepočul, takže som zvedavý. Koľko tu stálo? 2 kusy stali, že 2,70. Tak potom 10 z 10. Mňa úplne sa to oplatilo. Mňam, je to fakt, že výborná zmrzlina. Daj to ďalej. Tak halujeme tie kokosy, tak kúkam na Sáru, že nejaká je divná. A že sa, že ruka nič táto. A táto je červená, spálená. Tak asi som si natrela iba jednu. Ona si normálne zabudla natrieť jednu ruku. Ty si ma mal natrieť. Čiže som ťa natieral. Tak očividne ne. Sme tu ľudia, pozrite sa na to, aké to je obrovské. Už to je skoro hotové. Jediná väža, ktorá je hotová, je to najvyššia, má 170 metrov, ktorú dostávali teraz vo februári. Je to väža Ježiša Krista, tá je jediná hotová. Ako môžete vidieť, tam sa ešte prerábajú. Túto baziliku navrhol slávny katalánsky architekt Gaudí už v roku 1882, ale bohužiaľ sa nedožil toho, že by ju dostavili, lebo ešte teraz stále nie je postavená. Ale je to obrovské, je to nádherné. Najviac sa mi páči tamto ovocie. Ukáž na to. Akože musím povedať, že je to veľké, ale predstavoval som si to väčšie. Ale ideme Sáre zohnať barcelonský dres, keďže zajtra sa hrá Francúzsko, Španielsko a tuto bude žiť futbalom, čiže ideme fandiť Francúzsku. Dotkli sme sa Sagrady Famílie. Takže môžeme ísť už domov, čiže koho to už zaujíma? Už môžeme zomrieť. Je to underrated alebo overrated táto budova? Je to overrated podľa mňa. Akože je to veľmi pekné, je to krásna architektúra, všetko super, ale je tu strašne veľa ľudí a neviem, či to stojí až za taký hype. Akurát ma boli krk, lebo stále musím takto pozerať. Aha, je to také, že... No, krk piči. Tuto fotečky, týpek. Iba tak, že so stenou. Že this stena is cool. This stena is cool. O, pozor, počkaj, pozor. Opa. Aha, tak my sme boli asi, že zo zlej strany, alebo čo? Tak toto je veľmi pekné. A mne sa tam proste aj tak najviac páči to ovocie na tých vrchoch. Akože je to po piči, ale krk je, že v smútku teraz. Keď sa na to pozriete, že musíte ísť, že toto je normálny pohľad a musíš dať, že... A takto pozerám na to. Takto ja pozerám na teba väčšinu času, lebo taký je medzi nami výškový rozdiel. Lebo ja som Sagrada Familia. Je tam Ježiš. Kde? Aha. Takže my sme zistili, že to má 4 strany. Normálne my sme došli na takú vec, že tá budova má 4 strany. Že musíš dojsť z každej strany, aby si pochopil, že to má 4 strany. Ale boli sme asi zozadu, takto spredu to vyzerá tiež po piči. Ale... Same, but same. Prešli sme asi 10 minút od Sagrady Familie a je tu takýto veľký, jak sa to volá? Je tu nemocnica Hospital de Pau. A vyzerá to nejak takto. Je to obrovský areál, niekedy to teda bola nemocnica, teraz už to není, ale už je to zatvorené, nedá sa tam ísť dnu. Je to taká obrovská záhrada a tam sú veľa takýchto budov, jak je táto. Ale vyzerá to trošku jak Randall, či jak sa to volá na Šancovej.
Už sme na hoteli a dnešná večera vyzerá takto. Čo to je? Predstav to. Fúha. Tak toto je, ja neviem, však tá šunka, serrano, toto sú nejaké salámiky, nejaké mäsko, proste niečo. Nejaká svinia. Tomu bagetka. Bageta. A prečo tomu tak je? Lebo, pozrite sa, to som si kúpila. Dnešný budget na večeru sme minuli na môj dres. Deň 3 a sme na ceste na pláž. To ešte už není pod mrakom a bude tá voda vyzerať trošku lepšie. Idem aj s mojím monstrom, a nemyslím tým Sáru, tá je tu. Máme tu tento, španielský Loco. Loco. Každá je nejaký bar. Neviem. Už som úplne myslela celého loka. Takže vidíme sa. Myslím, teličko môj, si prirodzený nepriateľ aminokyseliny. A tu je inak psačia pláž, takže my ideme sem. Lebo ty si pes. Tu v zátoke smrti, kde sú najväčšie vlny z celej pláže, takže idem sa utopiť. A stále žiješ. No, takže náš milovaný sused nás vytopil. A teraz nám idú vymeniť izbu, takže som zvedavý, že čo nám dajú ako izbu. Čo A ja myslíš? som zvedavá, dúfam, že to bude na nejakom vyššom poschodí aspoň. S lepším výhľadom. Minimálne prezidentský apartmán. OK, tak nás vymenili len zo 609, teda 605 na 609. Poďme sa pozrieť, či to je niečo iné. Izba presne tá istá. Ale, že by výhľad lepší? Aha, pozor. Výhľad na more. Výhľad na more. A pozor, ešte aj tuto. OK, tak išli sme do lepšieho, Či čo hovoríš? Fajn. Same, but same. Ideme si zohnať bicykel a ideme do toho veľkého parku, ktorý neviem, jak sa volá. Táto budova je jaká zaujímavá. No je, že wow. Ten park sa volá, že Ciutadela, ale neviem, že či sa to tak číta. Sád Janka Kráľa, to je že vraj. Po slovensky. Takže vidíme sa na bicykloch. Našli sme požičovňu bicyklov, takže ktorý si vyberáš? Ja neviem. Stačí ti Bolt aplikácia a môžeš sa naložiť do bicyklu, takže ideme si nejaký vybrať, ktorý má najviac baterky. Už mám svojho tátoša a Sara ešte má nejaké problémy s týmto. Nejde mi to. Dobre, tak si zober iný. Už ideme, Sara je niekde tam vzadu. Už sa valí. A tebe to tak púcha? Ne. No čo, jak si užívaš cestu? Ja neznášam to, mám z toho paniku, proste poďme normálne pešo. Ne, ona to zvládne. Normálne, že také tu majú cyklochodníky, že nemusíš sa báť, že ťa niečo zrazí a nerobíš nervy ostatným vodičom. A je to fakt super. A teraz neviem, že či môžem ísť, nemôžem ísť. Čo zatiaľ hovoríš? Fajn, už keď sme si vymenili tie bicykle, že ty máš ten rozheglaný, tak je to lepšie. Už si zvykam na to. Zelená. No choď predo mnou, choď predo mnou. Ja ten bicykel tu strieľa jak z oného. Jak v Afganistane.
Sára prežila klinickú smrť na bicykle. Skôr panický a tak, ale fajn. Už keď som si zvykla, to bolo v pohode. Ty kokso, nejaké one sú tu. Čo to je? Nejaké veľké sliepky. Babiče, alebo čo? Niečo medzi. No a my sme už v tom parku, Ciutadela, alebo jaká to je Dela. Nakoniec sme na tej loďke. Čo na to hovoríš? Je to super, som nadšená z toho, je to tu nádherné. Stalo to iba 7 € tá loďka na pol hodinu a je to akože malé jazierko, ale je to veľmi pekné. Je to fakt zážitok. Určite to stojí za to. Vyzerá to fajn. Čajky. Také, na ktoré môžeš kúkať. Je to tak veľa vodného ptáctva. Ľudia sa tu narážajú tými loďkami, ale vyzerá to fakt dobre, že to som nečakal, že to bude stáť 7 €. Loďkovanie by sme mali za sebou a ideme teraz kam? Ideme, wow, to je nádherná fontána, pozrite sa, ukáž. TikTok sa ukáž. Wow. Toto vyzerá dobre, ty vole, však to vyzerá aj z nejakého filmu. Aha, toto keď vám porovná, že Sagrada Familia a toto, tak toto vyhráva. toto je, že 101 oproti tomu, toto je Ty fakt kokso, toto je jak vonom. Wow. Atlantida, alebo ja neviem čo. Wow. Vedeli ste, že v Barcelone je víťazný oblúk a nie len vo Francúzsku? Ja som to vedela, hovorila som mu to, nie, už bola hádka, že kde ja žijem. No a tu to máš, pozri sa. Tak teraz už viem, víťazný oblúk je aj v Barcelone. Dobre vedieť. Tam za nami tie 4 budovy, také veže, vlastne je ich aj viac, tak to je najvyšší súd Katalánska. To tam musíte povedať. Túlame sa len tak mestom a zrazu... Katedrál de Barcelona. To najhoršie, že na tom foťaku to nikdy nevyzerá tak majestátne, jak v realite. Ale môžete mi veriť, že vyzerá to lepšie než Sagrada Familia. Ja mám pocit, že všetko, čo tu vidíme, vyzerá lepšie než Sagrada Familia. A sú to aj jeho výstihy. Nikdy sa ich nezbavíš. Všade sú. Tak, už sme okúpaní, prezlečení v novom. Zháňali sme dres cez celú Barcelonu. Nebolo to vôbec cez celú Barcelonu, bola to, že o dve zastávky vedľa. Napísal som jednej pani na marketplace, že hello lady, I need this dress. A ona, že OK, I got you. A normálne došla na zastávku a predala mi ho. Takže môžeme ísť fandiť Francúzom. Aj ona, aha. Takže ideme fandiť a navnímať španielskú atmosféru na námestí. Ale fandíme Francúzom. A tu je to celkom crazy, koľko tu je ľudí. Keď si to kúkame na tej malej telke. Väčší fail, proste ideme naspäť na hotel, alebo teda okolia hotela, lebo všade je všetko plné v tej Barcelone. Snáď stihneme aspoň druhý polčas. My sme to zvládli. Konečne po hodine proste, už som myslela, že ani nebudeme pozerať ten futbal. Sme tu. Vy to vidíte maličké, my to vidíme tiež maličké, ale lepšie než nič. A máme to hneď pri dome, prešli sme celé centrum, že hodinu sme krúžili dookola a nič sme nenašli. Ale sme tu, čiže už si to ideme iba užiť. Dúfajme, že Francúzi vyhrajú. Španieli.
Dobre, už máme konečne po celom dni nejaký chales a dali sme si, že všetko, čo tu mali. Nejaké kura, ale to ľutujeme, že som si dala. Mojito, patata z bravas, Burger. burger. Toto guacamole. Na čo si? Nasávame atmosféru. Všetko dobré. Všetko dobre dopadlo. Ľudia, verte do poslednej chvíľke. Ešte to Francúzi otočia a bude všetko, jak má byť. Museli sme si tuto sadnúť pred hotel, lebo sme sklamaní z toho. Kylian diktátor skončil, Jamal diktátor je teraz. Nevadí, uvidíme čo... Čo bude ďalej? Čo bude ešte raz? Že čo bude ďalej? Že kto bude vo finále? Vo finále... Ty kokos ešte, že by bolo, že Ne. Španielsko, Anglicko? Ty kokso, to by som bola inak radšej. Prečo? Neviem, Angličania tam ešte neboli takto. 20 alebo koľko rokov. Tak ale už sú minimálne, že top 3. Tak to áno. Tak o tretie miesto bude ešte vlastne Francúzsko hrať. Čo už z toho? My ideme iba na prvé miesto. Takže nič, nevadí. No ešte, že som si kúpil tento dres a môžem fandiť Španielom vo finále. Deň 4 a prihovárame sa až ku koncu dňa v podstate. Celý deň sme mali problém s tým, že nemal som pamäť v telefóne, takže sme to celý čas riešili. Ale dneska sme prišli ochutnať klasickú španielskú kuchyňu a je to nič iné. Mekáč. Poďme si ho dať a keď to dojeme, tak ideme potom na jeden výhľad lanovkou. Mekáč máme za sebou, A ideme na lanovku. ktorá vyzerá asi nejak takto. Dostali sme sa sem z metra, tak som zvedavý, že či bude platiť aj ten metrový lístok na to. Asi áno. Že chodí to každých 10 minút, takže znie to fajn. Uvidíme. Tam v diaľke vidím, že o 50 sekúnd to ide, takže snad stihneme nastúpiť. Pasuje tam aj tá metrokartička, čiže máte to v cene metra, keď si kúpite a vypadá to takto. Takáto veľká lanovka vyzerá tak električka v Petržalke. Uvidíme, ideme trojkou teda do mesta. Dali sme trošku zápalku na seba aj na vás, toto není úplne ten vrchol, i keď tu už vidíte, že sme celkom vysoko, ale tá reálna lanovka je až tuto. Čiže Zistili sme, že sa sem ide takou špeciálnou električkou a potom tu môžeš nastúpiť na tú lanovku, ktorá ide. Pozri, ukáž tú mapu. A my sme tu a to ide až tam hore na kopec, kde je hrad, ale ten je už teraz zavretý. Ale uvidíme aspoň výhľad. uvidíme teda, že kam sa dostaneme. Mysleli sme, že už sme tu, ale ešte tu nejsme. Už letíme. Na sami našťastie. Wow. Tie špinavé okná sú to, hlavne, že tu je, že majú... Najväčší problém toho je, že sú tu také zajebané okná, že nič nevidíme. Teda, my vidíme, ale vy asi nevidíte. Ale je tu trochu okno otvorené, čiže... Wow. Ale hovorila, že 20 minút trvá cesta hore a ideme asi tak, že 5 a už mám pocit, že sme tu. Nie, 10 hore a 10 dole. Aha, tak celé toto video vás vlastne zapalujeme a seba tiež. Dobre, vystupujeme, pozor na schod. A sme tu on top of the world. Až tu máš tiež nejaké okienko. Vidíš na toto. Tu je nejaké veľké dildo. A dostavili sme sa sem a toto by mala byť nejaká veľká barcelonská pevnosť alebo niečo. Zatiaľ to vidíme len... Oj, do piči, skoro som sa vyjebal. nejaká hradba, nejaký hrad, jak Sara hovorí, tak uvidíme, že čo to je. Som zvedavý, že čo tuto dávajú futbal, alebo čo tu robí toľko ľudí. Videli sme, že tam dávajú nejaký filmový večer, čiže zase sme sa zapálili. Zase sme sa zapálili proste. Ale nevadí. Pozrieme si to tu z druhej strany, snad sa bude dať ísť trošku vyššie na ten hrad a bude tu nejaký najlepší výhľad v Barcelone. A my vám to natočíme, lebo my sme čo? Petržalské spravodajstvo. V Barcelone sa práve stalo. Tuto sme objavili nejaké obrovské dielo, alebo čo to je? Takýto kanón. Káž, tuto je hidden spot. Ľudia, tu je hidden spot. Čau, čo tu ští.
Normálne som tu vymakol čáva, čo tu močí. Čo som vyrušil čáva, čo tu šťal, ideme niekam vyššie a tuto idú, že strašné húfy ľudí. Ja neviem, či tam niečo dávali zadarmo, ale ideme sa tam pozrieť. Snáď niečo dajú aj nám. Tu sa vycicávajú ľudia. Wow. Ale vieme... Čo hovoríš na to? Wow. Sára hovorí, že wow, tak wow. Ale tuto vidíme, že holý kokot. Ne, veď tu je ten prístav. Ideme už dole, bola to celkom zápalka, podľa mňa vyhodených 40 €, že najlepší zážitok z toho bol asi ten zjazd s tou lanovkou. Okay, teraz už máme trošku čistejšie okna, ale ten výhľad tam nestal za moc. Ale toto vyzerá fajn. Tam vidíte Sagrada Familiu, tento domček, čo bol za nás tiež overrated, ale fajn. Pustili sme lanovku, aj ten veľký kopec a ideme na ďalší spot. And I don't know if we are ready for this, but here we are. Tu je dokonca nejaký olympijský bazén. Wow. Dobrý point. Neviem, či ste na to ready. Čo hovoríš na tento výhľad? Wow. Počuli ste slovo Sárine? Wow. Ja nemám ani slov na tieto veci. Aj včera ten park, tá fontána a dneska toto, ten výhľad, proste je to neuveriteľné, nádherné. Len škoda, že to není tak dobre vidno aj na tej kamere. No čo, jak by si zhodnotila, že čo boli najlepšie veci, čo sme videli v Barcelone? No včera tá fontána a dneska tento výhľad. Akože keď pôjdete do Barcelony, určite musíte ísť sem. Presne tak, pozrieť si tento výhľad, volá sa to Salt, alebo nejak tak? Sal, Terasa, Bar, Mont, niečo. Čiže Salt, niečo si napíšete, že výhľad Salt alebo tak a nájde vám to a toto v podstate zadarmo a je to fakt, že wow. Že ani to nevyzerá reálne, keď sa na to pozerám. Dajte si pivo, fajnové. Pivčo, výhľad. No ja mám pocit, že keby som nejakú 100-inčovú telku pozeral. Fakt to vyzerá dobre. Prv sme na hoteli, našim nádherným výhľadom a ideme pozerať futbal, ktorý ide u nás na streche, čiže nemuseli sme hľadať. A pozrite sa, našla som 2 €. Tuto boli na sedačke a hambili sme sa ich zobrať, ale zobrala som. Ešte 2 € sú 2 €, takže ich treba zobrať, keď sa dá. Ešte kúknite sa na výhľad. A my ideme fandiť komu? Anglicku. Anglicku samozrejme. Tak toto bolo crazy, čo spravila tá Argentína. Čo si ty myslíš o tom? Bude zaujímavé finále. Španielsko, Argentína, to bude silné. Sme u konca. Sme posledný deň na pláži. Čo? Konečne. Konečne. Ešte sa ideme trošku okúpať a ideme zohnať nejaké suveníry pre rodinu a pre blízkych. A konečne letíme už do Petržalky, našej milovanej. A odtiaľ ideme hneď preč do Tatier. Už nás vykopli z hotela, ešte si tam môžeme nechať naše luggage. A Lebo letí nám to až o 10:30 večer, takže ešte máme celý deň Barcelony pred sebou. A my ideme, našli sme úplne popiči múzeum, je to múzeum vedy. Je to planetárium, je tam že aj imitácia pralesa, extrém, teším sa. Takže sme zvedaví, čiže vidíme sa tam. To iba my si môžeme vybrať múzeum, čo je na najvyššom kopci a musíme šlapať celý čas do kopca. Už len 2 kilometre pešo do kopca. Yes. Najhoršie na tej Barcelone je to,
že je tu taká vlhkosť, proste každý deň, 70%. no povedzme, že 65 plus percent vlhkosti a 30 až 45 stupňov. Viete, čo to spraví s našim telom? Sušenú švestku. Non-stop som celá mokrá. Chcela som povedať, že vlhká, ale... Sa osprchujete, vyjdete von a za 3 sekundy si tam, kde si bol. Ako kráčame hore k tomu muzeu, tak sme sa dostali na nejaké palisády alebo do nejakej zazobaneckej štvrte, že toto vyzerá jak zo stredoveku. Bím. No čo, kúpime si tu nejaký... Veľmi pekné, mohli by sme. Ne, my si taký postavíme v Petržalke. Aha, v strede Petržalky si taký postavíme. Ten človek, čo tam hore býva, však to musí byť samotný Drákula. Dokázali sme to, sme tu. Ešte musíme nájsť schod, ale toto prevýšenie Mount Barcelona. 1 hodina, jak sa to volá? Siesta už v plnom prúde. Ľudia tu chillujú, nechce sa im robiť. A my už ideme konečne. Toto je že nekonečný kopec. Ideme už hodinu do kopca. Ale tam to už vidím. Normálne mám pocit, že sme sa dostali do Jurského parku. Že turisti moc o tomto nevedia, iba my. A všetci škôlkári, čo sú tu. Jedna škola, druhá škola. A to sme sa chceli vyhnúť deťom. A je Ale ich tu. deti tu majú zadarmo, oni tu chodia v rámci školy a tu sa učia akože v rámci prírodovedy alebo tak som čítala. Ty koľko ich tu je normálne? Tu navozili všetky tie deti. Let's check this out. A vyzerá to byť obrovské. Toto je nejaké planetárium. Takže som zvedavý, čo na to hovoríš? Tešíš sa? Teším sa, ale je tu toľko detí, že som ešte nikdy nevidela toľko detí. A ja si myslím, všetky deti z Barcelony sú práve tu. Vidia, Sare sa niečo stalo. Videli ste eskalátor znútra? Ty si videla? Ne, nikdy. Wow, ľudia, meteorit. Z Marsu. Z roku 2010 ho doniesli. Minus 260 stupňov. Toto vyzerá dosť akože epicky. Ľudia asi vo vesmíre teraz. Dobre, nebaňte zač. Wow! Ľudia, toto je jak Stranger Things a to je horúce. A pozri sa to, vidiaš. Keď sa chceš doblvať, alebo si sa neviem čo nahulila, toto si pozrieš. Fúha. Toy Story. Toy Story. A je tu ľadovec. Je to také nejaké slízke. Všetci sú zbláznení z ľadovca. Kokso, normálne sa tu týpek vykotil. Fúha. Udia, dotknem sám ho. Sme už v tom pralese. Takto to tu vyzerá. Je tu asi rovnako vlhko, jak v celej Barcelone. No, trošku viacej a teplo tu je, fúha, už nech sme vonku. Ale ty kokso, vyzerá to tu fakt super, že takýto park má na Slovensku, to by bolo fajn.
Kokso, a tu je to celé jazero. No, už sme opustili toto vedecké múzeum a musím povedať, že stálo to za 8 eur na osobu. To bolo veľmi dobré, výživné. A čo si ty o tom myslíš? Veľmi zaujímavé. Ja len tak si ideme cestou dole a môže mať toto niekto na záhrade? Všetky korytnačky sveta? Chceš, zoberieme ti jednu? Ne, fuj. Tak ne, fuj, no, škoda. Ale, kto si tu vychutnáva takýto pastrámy sandwich? Ukáž, daj si, jak si hrízaš. Bolo tu, že recenzie, že bez sandwich in city, tak som zvedavá. Bez sandwich in the city? Dosť dobrá. Daj si. Zvládli všetko, nakúpili sme aj tie magnetky. Pozrite, kde Kúpili sme. sme magnetky. Kúpila som magnetky za 26 eur a každý ďalší obchod, z ktorého sme išli okolo, tam stáli, že euro. Išli sme, že ty kokso, že dvoje magnetky za 10 eur, že to je mŕte. Išli sme do ďalšieho obchodu, že jedna magnetka 2 eurá. To je aký deal, že to už vlastne ešte nebude. Hneď vedľajší obchod, pím, magnetka euro. Kto tu je smutný? Ja. Ale nevadí. Nevadí, vesmír musí byť v rovnováhe. Niečo došlo, niečo odíde. A my sa lúčime už s Barcelonou. Čau Barcelona. Čau Barcelona, nakoniec sme vychytali Uber proste za tú istú cenu, jak stoja lístky autobusu, len nemusíme ísť 1,5 hodiny autobusmi, len sadneme do taxíku a ideme už konečne domov, takže vidíme sa doma.